Čo bude prvá vec pod pergolou? Sme počuli niečo o výrivke, o oslave. Víriť sa bude vo výrivke. Riadny výrvar tu bude. Nachádzame sa v Bardejove, kde sme práve dokončili novú nádhernú realizáciu bioklimatickej pergoly. Poďme sa na to pozrieť. Aktuálne máme za sebou pergolu vo farebnej kombinácii antracitovej konštrukcie a strieborných naklapacích hliníkových lamiel. Celkom sme boli spokojní, by som povedala, že až veľmi s pracovníkom po bočke, ktorý nás proste aj nasmeroval, ako čo máme, ktorý typ. Podal nám kompletné informácie také, že sme sa rozhodli, že sa staneme vašimi zákazníkmi. Táto pergola je aktuálne v konfigurácii doplnená o 2 skrinové rolety, biele LED osvetlenie a dažďový a veterný senzor. Ako náhle sú lamely napríklad otvorené, tento senzor strechu automaticky zatvára a bráni tak vlastne vode dostávať sa dovnútra tejto pergoly. Bol som úžasnutý profesionalitou zamestnancov, ústretovosťou, vynikajúcou spoluprácou a verím, že tá spolupráca bude aj naďalej v prípade, že budeme riešiť zase nejaký prístrešok. Alebo možno nový ďalší dom.